Dobrý. Ďakujem. Trošku sme mali ako, také pocity, že ešte sme sa nezúčastnili ako, na tejto akcii. A v prvom rade by sme sa chceli poďakovať inštitútu pre ľudské zdravie, že vlastne na akcii predškola, že sa môžeme zúčastniť. Aby som trošku o našej firme povedal. Firma Orošov existuje na Slovensku vyše 20 rokov a možno sme jedna z tých najstarších optických sietí. Dnes vlastne môžeme trošku približiť to, že majú správne vedenie s okuliarmi alebo bez. Máme možnosť šetriť farbocit. Ďalej stereo videnie, či mať pohybové videnie, veľmi dôležité pri šoferovaní napríklad. Vieme vyšetriť kontrast, ako jasne vidia. Takže takto možno možnosti máme, také screeningové šetrenia si napovali. Samozrejme máme možnosť šetriť ako na strednú vzdialenosť, alebo na blízko, alebo na blízko. Kedy si myslíte, kedy je ten prvý čas, aby dieťa navštívovalo očného lekára? V prvom rade toto majú veľkú zodpovednosť rodičia, aby sledovali už od prvého roka, čiže nejaké školenie a zistiť nejaké problémy, to najskôr je, aby sa dostali. A ako vnímate dnešné deti so svojimi hrami na počítačoch, na telefónoch, tie mamičky im to už kupujú. Ja som si už všimla, že niektoré deti v detskom kočíku dostanú tablety a rodičia ich v kočíkujú po tom meste a dieťa pozerá tablet. Ako to vnímate vy? Akorát, dovolte mi, aby som jeden taký prípad môj vám povedal. Išli sme na wellness a ale deti pri stole, keď jedli rodičia, tak im postavili tablet, oni jedli a deti sa pozerali na tablet pri jedle a tak ďalej. Deti na rodičov idú na večeru, deti začínajú tablety, telefóny, vôbec sa nebavia a možno ani nemá veľký zmysel, aby išli na večeru, alebo tak, že tá rodina sa keby rozpadávala. Okrem toho, pozeráme na tento modrý svet, čo sa týka digitálnych príjimačov, sú to tablety, telefóny, televízory, laptopy, počítače. Všade máme modré svetlo. Toto modré svetlo nám dopomáha k tomu, aby večer, keď je človek už unavený, pozerá sa na laptop alebo na televízor, na monitory, zostane hore. A človek samozrejme týmto pádom nemá chuť ako si lahnúť, každodenne pravidelne spať, ale čo najdlhšie ostáva. A práve týmto, že dlhodobo ľudia sú hore, a deti samozrejme, ako mládež, tak začínajú byť problémy v škole, ako nevedia sa sústrediť, ako sa učilo, alebo majú problémy so spaním. Napríklad ženy takisto, nielenže práce, robotu, aby ešte možno neskôršie musia doma pracovať, tie aj sú nudení niektorí. A vlastne tam sú veľké problémy potom zdravotné, že toto môže viesť aj na nejaké ranenie plúc. Je to veľmi, veľmi aktuálna otázka. Toto práve dnes sú zodpovednosť rodičia, starí rodičia, že čo im bolo hovorí. Napríklad našim deťom sme byla, keď sa sme dávali za príklad, že on svojim deťom dovoloval, tak je nejakú prácu na počítač, alebo zoberme nejakú tému pohodu.
Takže ja som v podstate, ide aj o to, že tie deti sedia pred tými počítačmi. Takže teraz už vieme, že nám to kazí aj to zdravie, ale takisto to vplýva na ten, na tie pohybové aktivity, že vždy menej a menej sa tie deti pohybujú. Takže tu vidíme aj tú súvislosť. Dieťa sa málo pohybuje, sedí pred tým počítačom, nezdravo sa stravuje, možno, že sa ani nestravuje. A keď má ten rodinnú večeru alebo ten rodinný obed, tak sedí pred tým tabletom spolu s celou rodinou. Takže toto sú problémy, ktoré my chceme v každom prípade riešiť. Ale ako? Ako na to? Takže hlavne tie deti robiť príklad, ten rodič by mal robiť taký príklad pre ňoho. To znamená, ako sa má ten rodič správne stravovať, čo je správne a kde začína zdravé stravovanie. Teraz by som ešte poprosila, potom si dáme trošku prestávku, pani doktorku, keby sa ona vyjadrila k tomu, že ako podporiť ľudí k tomu, aby sa správne stravovali. Ja by som ešte rada zareagovala, že nielen... ...som privítala pani Jarku Meškociovú, ktorá prišla z občianskeho združenia Malý Šepura v Šťapice, ktorá by nám mohla povedať k danej téme, prečo je dôležité to správne stravovanie, nakoľko sme už prevzali, tak ju vítame. A jej zrovna odovzdám slovo, aby nám vysvetlila podstata, aká je podstata toho zdravého stravovania. Ďakujem veľmi pekne. Malý Šepura v Šťapice, by som začala teda na začiatku, je občianske združenie, ktoré vlastne vzniklo len apríli tohto roku. A s apríli súčasne sme sa stali ambasádorom nadácie Jamieho Olivera. Oslovila nás myšlienka Jamieho Olivera, charaktera Bezčatice, ktorý sa hlavne venuje obezite na dvanie detí, ale nevýlučne sa venuje výkladne jedla, ktoré je vlastne súčasťou problému aj v našej spoločnosti. Ja som si dovolila pripraviť takú maličkú prezentáciu o našom vzdelávaní o jedle. To hlavnou časťou je vlastne nadváha detí, ktorú by sme sa chceli prostredníctvom prezentácií a vlastne prezentovať v školách, aby už aj deti o tom hovorili. Pretože ten problém, čo ste vy pani doktorka spomínala, že tie deti sú k sebe veľmi škaredí v tých školách, je to hlavne o tom, že ten problém nie je komunikovaný medzi deťmi. Je to len také nejaké odstrkovanie a typovanie jeden druhému, ale ten problém je stále tým odvahy potláčaný medzi deťmi. Ďalej sa chceme venovať vzdelávaniu o jedle, čo sa týka stravovacích návykov. Začali sme s kurzami varenia pre deti, varenia deti s rodičmi a venujeme sa hlavne tým stravovacím návykom, ktoré sú dôležité, režimu stravovania, ktoré ste tu všetci spomínali. Pre mňa je veľmi dôležité, aby tie deti si to zážitkovo vlastne vyskúšali, aby si očistili, a či tam zemiak v kuchyni, alebo si očistili nejakú mrkvu, spravili si nejakú dobrotku. Hlavnou myšlienkou je aj potlačiť takú tú lenivosť v rodinách, aby nebol problém otvoriť si tú chladničku, zobrať si nejaký pašúpatko a niečo si spraviť sám pre seba. Myslím, že tieto deti sú úžasné, v kuchyni máme veľmi dobrú skúsenosť, ktorí sa vlastne tomu aj tešia. Chce o to, aby tá myšlienka prišla do rodín, aby sa to zdravé, čerstvé varenie vrátilo opäť do rodín a aby sa podporovali farmári a aby sa podporoval vlastne tento náš región s tou zdravou výživou a s tými zdravými potravinami a surovinami. V neposlednom rade ešte by sme sa chceli viac venovať aktivitám, čo sa týka športu. Už minulým rokom sme začali korčulovať s deťmi a nový zámku na Pagel aréne. Môj taký osobný názor je, že momentálne žijeme takú dobu, že každý chceme hrať hokej na vysokej úrovni, každý chce mať doma nejakého majstra športu a zabúdame na tie deti, ktoré v skutočnosti chceli niečo robiť len pre radosť. Toto je taká naša ďalšia výzva, otvoriť nejaké tie, povedala by som, amatérske krúžky pre deti, aby chodili a športovali len tak pre seba a tým by sme podporili vlastne to správne stravovanie a tú správnu výživu a správny životný štýl detí a rodín. Ďakujem veľmi pekne. Tak teraz sme už zase prešli tú tému zdravé stravovanie a teraz by som povedala a prijala pani doktorku Karinu Košovú, zubnú lekárku. Dobrý
ktorá nás podporuje v tomto tíme dneska, ktorá v podstate dáva podstatu toho, tej správnej ústnej hygieny, a ktorá by nám povedala, že kde vzniká ten problém tej obezity, ako sa majú deti správne si tie zúbky čistiť a koľko cukru majú prijímať. Dobrý deň, prejem dneska takže ja som už ako napísala, že si myslím, že najväčším problémom je právnymi základnými poznatkami, ako by sa mali chovať alebo ako by sa mali starať práve aj o nie len o detské zúbky, ale aj o detské ďasná. Čo sa týka detských ďasien, ešte predtým, keď tie zúbky nie sú prítomné. Takže základné by mali byť to, alebo základom by mali byť, malo by byť to, že by mali pretierať a vytierať ďasná malých bábetkám. A takto by si privykli tie malé bábetka na to, že na čistotu ústnej dutiny, že majú čisto a cítia sa čisto. Takisto je to veľmi dôležité, keď sa objavia už prvé zúbky a tie prvé zúbky od začiatku čistiť. Či už malou handličkou, s niečím vytierať, ale každopádne, aby dieťa si zvyklo na to, že má čisté ústa a čistú ústnú dutinu. Takže to je takým základom, čo si myslím, že práve tamto zlyháva, že tie matky nevedia o tom, že ako by sa mali starať práve od začiatku. Lebo často už prichádzajú s tým, že malé deti prichádzajú do zubných ambulancií, keď už majú 3 roky, dajme tomu, už kazy sú už prítomné a vtedy už tá prevencia není, až už sa nedá čo robiť, lebo už je to na ošetrenie, na vŕtanie a podobne na výplne. Ale práve by sme mohli ešte predchádzať s tým, aby práve tým, že oni by vedeli, že ako sa starať o tie zúbky, že by dieťa malo prísť do prvého roku svojho života práve na prvé ošetrenie, aby sa oboznámilo s tým, že ako to vyzerá, ako vyzerá prostredie v zubnej ambulancii, ako vyzerá kreslo, aby sa v kreslo povozilo, aby sa pozeralo na to, a je veľmi základnou takou, by som povedala, pravidlom, aby na prvom ošetrení deťom sa nič nerobilo, aby sa len oboznámili a aby sme ich privítali v tej zubnej ambulancii a potom možno ďalej by sa dá pristúpiť k tým ošetreniam. Takže si myslím, že túto to všetko zlyháva. Ďalej, čo sa týka tých cukrov a všetko, tak si myslím, že to už odznelo veľa toho, ale si myslím, že je to základným pravidlom takisto aj pri prevencii, pri obezite, takisto aj pri prevencii gazov, práve to čistá voda, aby si nepribítali kláme na sladené nápoje, lebo je tam práve tiež ten základ, že čas, častosť a intenzita toho, ako dlho majú v ústach sladké nápoje alebo sladkú chuť, a takisto sa im znižuje pH, a tým pádom, keď sa znižuje pH, tak dochádza k demineralizácii skloviny. A tým pádom, že častejšie prijímajú tú sladkú stravu, tak tým pádom aj to kyslé prostredie dlhšie pretrváva v tej ústnej dutine. Takže si myslím, že toto je k tej prevencii obezity alebo všeobecne k stravovaniu. Takže to je všeobecne známe, čo už tu dneska odznelo. Myslím, že je to pravidlo aj pre zuby.